to akože na poli vyzerá, no jasne, vyzerá to dobre. Takže, Igorko, poď. Namočíš hruštičku do alkoholu, pokropčíš CDčko. Dobre? Hej! A olíš hrušku. Hruška je putovná, na konci turné sme všetci na kožnom. Tak, miláči. Dobre. Romanes. A takto celý. Čo? Áno, oni potom na záver niečo povedia. Jeden z Paranoidu zaželá niečo. Uhnite! Každý si berete novú hrušku? Ešte, že to nekrstíme broskyňou, alebo čím? Však oni na záver majú príhovor. Nedoniesol si serečko a teraz to organizuješ. Posledný krát na krste. Kokšo, keby ste boli orchester, ešte zajtra ráno sme tu. No a teraz Desmodi, Majo, poď. Kuli! Jasne. Dušan. Dnes je tam zase na boku. Áno, pozor, nehačte hrušky do davu, je tam špáratka! Pozor, špáratka! Nie, že budeme mať živé očko. Pozor, vy ste, pane. Na zdravie, Desmod, ide na zmer! Poprosím, Igor, pár teplých slov. My krstíme album Desmodu a sme veľmi radi a chcel by som popriať, aby sa tomuto albumu veľmi darilo, aby si získal svojich poslucháčov a aby Desmod konečne prerazili. Srandujem. Veľa úspechov prajem a dúfam, že ten album bude fakt vydarený, takže asi toľko od nás. Ešte niekto chce povedať samozrejme z Paranoidu, lebo každý z Desmodu zarecituje oslavnú báseň na skupinu Paranoid, tak sme boli dohodnutí. Povieš niečo, Kuli? Čo? Poďme domov.